že sa dnes vidíme opäť pri mojom videu a ak sa vidíme prvýkrát, tak ahojte, volám sa Patra a takto sa bežne neličím. Dnes začína jedno z najkrajších ročných období na mojom kanáli a to si zaslúži nejakú zmenu. Keďže sa jeseň dá dosť charakterizovať, tak som si pre vás pripravila ako prvé video DIY a rôzne dekorácie, takže dúfam, že sa vám bude páčiť a ak ma ešte nesledujete na sociálnych sieťach, tak to môžete spraviť práve teraz a myslím si, že môžeme ísť rovno na video. Pozostatky leta sú najviac viditeľné na mojom nočnom stoliku a preto som sa ho rozhodla ako prvý dať dokopy. Site pestré farby, zmrzlinová sviečka, ach, bolo to úžasné leto. Ale teraz prišla jeseň a preto by som si sa mohla naházať troška niečoho jeseného. Takže farbičky preč a vítaj drevo. Ak chcete mať vždy poriadok na nočnom stoliku, tak odporúčam nejakú krabicu, ja som si tam dala drevenú bedničku a do tej si dávam všetky nepodstatné veci. Sviečka ako vždy nesmie chýbať a v rámčeku, ktorý som si vyrobila na konci máte DIY, mám veci, ktoré mi pripomínajú jeseň. A teraz mi napíšte dole do komentára, ktoré veci sú pre vás charakteristické na jeseň. Šatník vnímam svojím spôsobom ako súčasť výzdoby, pretože mi zabera celkom dosť miesta a preto som sa rozhodla cez neho prehodiť tieto svetielka, ktoré tomu dodali krásny Pinterest, cozy, no všetko krásne efekt. A musíte uznať aj vy, že s tou kožušinou dole je to úžasné. Milujem tento košík s dekami, pretože túto deku som strašne dlho hľadala a nakoniec som ju našla v IKEA. Deka je pre mňa ideálna prikryvka na jeseň, no a čo je väčší relax, ako si sadnúť na gauč, prikryť sa dekou, zobrať si čaj a buď surfovať na nete, alebo si čítať nejakú super knižku. No a samozrejme nesmú chýbať ani vankúše v tomto dieli a toto sú moje aktuálne vankúše milované. Túto dekoráciu by som nazvala čisto improvizáciou, pretože som zobrala všetky veci, ktoré mi zvýšili a dala som to nejako dokopy. A spojila som vlastne svoje obľúbené veci drevo a kov a takto nejako to vyzerá. Listová girlanda spojila tento výtvor a vlastne dole mám svietnik, do ktorého som dala len tekvice a nejaké zbytky z lesa, ako sú gaštany a šišky. Hore som postavila ešte svietnik so sviečkou, ktorý má krásne hviezdičky na sebe a preto ho milujem. No a takto to celkovo vyzerá a nemyslím si, že to vyzerá najhoršie. Ak by ste chceli jeden z týchto pohárov, tak v popise videa máte napísané, odkiaľ ich mám. A teraz je čas si niečo vyrobiť. Ako prvé tu máme ozdobu na dvere, v tvare tekvíc, keďže Halloween je súčasť jesene. Ako prvé si nafarbíme akrylovou farbou tácky, kým nám budú schnúť, tak si zatiaľ spravíme vrch a to tak, že listy nalepíme na drevenú paličku. Keď farba uschne, tak si nakreslíme tekvicu. Tanier zalepíme zo zadu tak, aby nám to pekne viselo. No a potom to taktiež prichytíme o paličku. Nalepíme oboj stranu lepiacu pásku a môžete mať krásne dvere. Pri tomto DIY ma inšpirovala Monika, pretože mala problém zohnať tekvicu. A ak náhodou tiež neviete zohnať tekvicu, tak si ju viete sami vyrobiť. Ešte predtým, ako som papier vystrihla, som si naň nakreslila tvar, ktorý chcem vystrihnúť.
A k tomu som si vystrihla stredový bod, ktorý to bude celé držať. Nazvíme to ičkom a to ičko bude držať celú konštrukciu tekvice. Zlepíme to presne v týchto bodoch a potom nám vznikne z toho podstava. A potom to len lepíme do stredu, guličky na guličky. Hore som prilepila ešte stonku a list a tekvica je hotová. Aby nebolo málo, tak tu mám ešte druhý typ na tekvicu, ktorá je oveľa jednoduchšia. Oranžový papier si nastrihame na krúžky, či sú hrubé, či tenké, to je len na vás. Potom si to vyskladáme do takejto hviezdice, tak aby sme si vypočítali, koľko prúžkov sa nám zmestí na ktorú stranu. Keď už to máme naukladané, tak to môžeme začať lepiť od stredu, no a potom to opäť z konca lepíme zase do stredu a tým nám vznikne tvar tekvice. Na záver len prilepíme ďalšie drievko na vrch a máme hotovo. A ako sa hovorí, to najlepšie nakoniec, pre mňa najkrajšie DIY, ktoré som kedy spravila. Drevo, zlatá farba, totálna jeseň. Tak poďme sa teda pozrieť, ako sa to všetko vyrobilo. Na prvý rám budeme potrebovať kôru zo stromu, ktorú si môžete buď ľubovoľne natrhať, alebo si ju viete kúpiť. Predtým, ako to budete lepiť, tak si najprv odmerajte, koľko sa vám čoho kam zmestí, aby ste to potom nemuseli lúpať. Potom si to len nalepíme a hotovo. Pri druhom rámiku to je takisto a tu som použila takú brezovú kôru, ktorú som si kúpila v depote. A posledný rámik som len nastriekala zlatou farbou a potom som to posypala zlatými trblietkami.